ja som sa cítila veľmi dobre, výborne. No, myslím si, že to ako viacerí a veľmi sa mi tento kurz pozdával a páčil. Nakoľko som v tomto obore nikdy sa nepohybovala, bolo všetko pre mňa nové, ale som veľmi rada, že som to absolvovala, lebo viem, že sa mi to určite, keď nejaký prípad taký bude hodiť aj v praxi, aj v tom obyčajnom bežnom živote. Ja som bola veľmi spokojná, veľmi dobré prednášky, veľmi ma to zaujímalo, veľa som sa naučila úplne nových vecí, čo som absolútne nevedela. Čiže mi to veľa dalo, si myslím, hej, že stretla som sa úplne s novými vecami, o chorobách, o rôznych, proste o pomoci, ako pomôcť druhému človeku, keď je v núdzi, buď rodine, alebo proste priateľom. Takže mne to dalo veľa, úplne proste ma to inšpirovalo a neviem, kedy to využijem v živote, ale páčilo sa mi to. Že som nabrala taký nejaký nový rozmer, hej, by som povedala, v živote. V živote by ma nenapadlo, že s takým vôbec niečím sa stretnem. Ja som bola veľmi spokojná, veľmi sa mi páčili prednášky pani doktorky z Volenskej. Myslím, že pani doktorka dokázala veľmi pútavo o tejto téme rozprávať a veľmi dobre vystihla aj to, že človek vlastne potrebuje viacej tých ukážok alebo zo života príbehov na to, aby si také vlastne zaujímavé veci zapamätal a tým pádom aj to učenie bolo ľahšie, lebo keď tak niekedy vždycky sa človek dostal do tých jej možno ukážok alebo vlastne to, čo nám ona rozprávala zo svojho života a postrehy, ktoré vlastne ona mala zo skúseností, ktoré vlastne v obore, v ktorom funguje. Ja si myslím tiež, že ste veľmi dobrý tým vôbec, všetci, ktorí nám prednášali za ten mesiac. Som tiež veľmi spokojná, mi to veľa dalo do života, lebo nikdy sa nevie, kedy to človek bude potrebovať. No a proste vidno, že máte vedomosti, skúsenosti, prax, že ste nás fakt ponaučili veľa vecí, ktoré myslím, že každému človeku je to potrebné. Takže mi to tiež veľa dalo. Ja by som povedala, že je profesionál v svojom obore. Vedne pani lektorka je výnimočná osoba. S dobrým srdcom na pravom mieste. Veľmi dobrý človek. Vo všetkom, aj podrobne nám rozobrala veci, keď sme sa pýtali. Stále mala, tak povedzme, že čas pre nás, že to len nie tak rýchlo, ideme, rýchlo sa naučíme, ale ona, hovorím, ona tak dobrý človek, že všetko dokázala vysvetliť. Aj nie sme mali taký pocit, že proste nemáme ani strach, lebo už tak sme ju poznali, že proste taký dojem na nás robí, vôbec taký priateľský, hej, že určite, že nám aj pomôže, aj že nás pochopí, aj tak dobre. A ešte nám aj dvihla sebavedomie, že to bol taký pre nás doping dneska, keď ona tu bola, že? Určite áno. Myslím si, že ak sa chcú dať týmto smerom, aj pre svoje súkromie, alebo aj pre profesionálny rast, že by to bolo naozaj veľmi vhodné. A veľa vecí sa tu naučia, takže ja si myslím, že jednoznačne áno. Odporúčime určite, keď budú zaujímavci, takže ste naj. Ja by som si to ešte raz zopakovala.